Fajto idzie. Dane sol. Krásne. Koľko mrkví. A tu stá ešte. Áno. Smile, you're gonna be on YouTube. Keď raz otvorí, už to musím potrebovať, skonzumovať. Či vydrží to v chladničke. Je to otvorené? Áno, na chladničku. Naozaj môže byť. Ale Je to len vážne. ale to je Malo 20 oleje. porcií, chápeš? Nie. Toto. Takéto domy môžu dávať. Tento som chcela, nie? Tento? Je, ale toto musí ísť tiež. Kľudne, máš viac oleja, ale toto je ako sol, hej. Tak toto dávaj, ale nie veľa. Normálne, dávi veľa tam. Tento je to neviem, také Stačí. je to také čudnáka, vieš. Šetrý. Ale ten fish musí ísť. To je sol, no. Trochu chce, aj. Trošku viac daj. Áno, dobre. Super. A toto rezence? Aha, to som ešte nedala. Áno, rezence má byť tam. Smelo, nech sa naješ. Tu si dáva toto? To som už dala. Tak, nechaj to variť, aspoň olej musí zmiznúť. To ešte nie. Cibulka si dala? To dávať? Cesnak si dala? To som ešte nedala. Ešte. Hajská gasida. Put it down so it burns. Dáme si polievku ešte. No, really on top of the fire, I think is okay. No, vylejeme to. Toto nechceš? Čo bude? Štvrté jedno, čo? Beautiful pad thai, beautiful. A potom? A potom stavíme serený kaj. A dezert? Dezert? Doma. Pivo. Som chcela opačne, že tam. Vieš, som mala dať najprv